Areál futbalového štadióna futbalového klubu v našej obci sa postupne rekonštruuje a zveľaďuje. V uplynulom období prešla rekonštrukciou budova so sociálnym zázemím, predčasom boli nainštalované svetlá, pribudli nové sedadlá, bola vybudovaná časť nového múra a podobne. Teraz sa budú realizovať ďalšie práce zamerané na udržiavanie hracej plochy. Pri druhej zmene rozpočtu obecné zastupiteľstvo schválilo aj investíciu vybudovania automatických závlah na futbalovom ihrisku. V súčasných zmenených klimatických podmienkach je už takmer nevyhnutné, aby pre kvalitu trávnika bola tráva pravidelne zalievaná. Tým, že vybudujeme závlahy, tak zlepšíme zavlažovanie tohto trávnika, ale aj znižíme náklady na pracovnú silu, pretože nebude potrebné toľko okolo tejto činnosti narábať s zamestnancom obce. Na zavlažovací systém na futbalovom štadióne je v rozpočte obce vyčlenených 12 000 eur. Každoročne dlhšie obdobia bez rážok a stále vyššie letné teploty naznačujú, že to je potrebná investícia. K 90. výročiu založeniu futbalového klubu sme dostali od obce pekný darček, vybudovanie závlahového systému. Viacero okolitých obcí tento systém už používa, veľmi si to pochvaľujú. Vlastne odburá sa s tým zbytočná práca s naťahovaním hadíc, takisto efektívne zavlažovanie. Vlastne nemusí sa polievať v priebehu dňa, keď sú 30 stupňové teploty, voda sa zbytočne odparuje, takže môžeme polievať v ranných a večerných hodinách. Areál má vybudovanú vlastnú studňu, ktorá sa bude používať na zavlažovanie hracej plochy. Klub bude o niekoľko týždňov sláviť 90. výročie svojho vzniku. Do tohto termínu by mali byť práce ukončené.